akváriové rybky, steny obrastajú morské riasy. Školníkovi robia sekretárov rozprávkové postavičky Pat a Mat. A za toto všetko môžu žiaci, ktorí zostali po škole. Takto šikovne vybabrali v základnej škole v Nitre so šarpanými stenami. Keďže peňazí nebolo na zvyš, zháňali si lacnejšie farby. Najviac farby sme mali modrej a modré je teda more, tak sme sa rozhodli po dohode s deťmi, že urobíme si to akvárko. To bude určite super, lebo môžeme malovať na stenu. Je to vynikajúca metóda, ako odbúrať stres, že neprinesiem si zlosť domov, ale zostane to tu na tej stene. Opadanú omietku a fľaky na stenách prekryli medúzy, všakovaké ryby či chobotnice. Tie rybičky a tie rastlinky im robím ja, oni to vymalovávajú, potom to spoločne dokreslujeme. Vyššie robia medúzy, rôzne ryby a tie nižšie rastliny. Prsty v postupnej premene školy na akvárium majú skoro všetci. Deti v nej zostávajú dobrovoľne až do tmy, no a štetce berú do rúk aj učiteľky. Hlavne ruky, takáže svalovka, ale to stojí za to. Do nových šiat obliekli nielen steny, ale aj dvere. Takto vyzerajú dvere do pracovne školníka. Naša teda slavná, že? Tak teraz je to oveľa krajšie ako predtým. Z Nitry Monika Koleková, televízia Markíza. Ostrov, ktorý sa doslova